Konfederácie odborových zväzov v republiky pána Mariana Magdoška. Vítam predsedu Rady odborového zväzu Provo pána Emila Martinu a Jana Šlávku, člena predsedníctva Rady odborového zväzu Provo. Odovzdávam slovo, aby sme si približili, o čom vlastne dnešné podujatie bude. Dovolte aj mňa privítať vás na tomto briefingu, na tomto zhromaždení. 9.9. odborový zväz Provo ohlasil, že bude robiť protestné aktivity v rámci celého Slovenska, v rámci krajských miest s dôvodom alebo z titulu toho, že nie sme spokojní s tým, ako táto vláda rešpektuje alebo akým spôsobom potláča záujmy zamestnancov a ľudí práce. Takým hlavným leitmotívom tohto východoslovenského, dá sa povedať, mítingu a protestu, okrem Košíc bude na budúci týždeň v stredu v Poprade pokračovanie tohto, je upozornenie na to, že nie sme spokojní s tým, ako vláda zmenila vzorec výpočtu minimálnej mzdy, ako mení vzorec výpočtu mzdových nárokov, minimálnych mzdových nárokov v zákonníku práce a rovnako akým spôsobom upravila výšku príplatkov, respektíve rast príplatkov do budúcnosti. Toto je hlavným dôvodom alebo hlavným motivom na východnom Slovensku, hlavne preto, lebo východné Slovensko je stále upozorňované alebo uvedomované ako časť Slovenska, kde sú najnižšie mzdy. A preto toto týmto spôsobom chceme upozorniť. Tu samozrejme tie ostatné protesty, ktoré budú v rámci ďalších miest, budú mať nejaký ten leitmotív svoj iný, obsahom ktorý bude vlastne to, na čo upozorňujeme dlhodobo a podborov bez kolo. Čiže verím, že dnešný protest alebo dnešný meeting sme nejakým spôsobom zorganizovali spôsobom takým, že trošku obmedzíme dopravu v Košiciach v rámci tejto ulice. A dúfam, že nás pochopia obyvateľia mesta, ale obyvateľia Slovenska, že robíme to hlavne preto, aby sme pomohli zamestnancom na Slovensku a bližšie o tom, čo všetko nás čaká, poprosím predsedu Emila Martina. Ďakujem pekne. Nie len mzdy, ale aj dôchodky. Zrušili zastropovanie, kde sme nazbierali vyše 300 000 podpisov za to, aby ľudia vedeli, že keď pôjde do dôchodku. Takisto prepočet nových dôchodkov sa majú znížiť. A ja si myslím, že vyžiť dnes 500 eur, čo je priemerný dôchodok, je ozaj veľmi zložité a to má iba 20% ľudí. Všetci sú na nižší dôchodok, niektorí samozrejme vyššie, ale to má úplne maličké percento. To isté otázka zákonníku práce. Niektoré zmeny, ktoré tam berú, napríklad ako je rozširovanie kolektívnych zmluv, kde 140 000 ľudí príde o to, aby boli pokrytí kolektívnymi zmluvami, tým pádom sa zníži príjem. Parite kúpnej sily sme na konci. Predbehlo nás Rumunsko, Bulharsko a sme úplne na poste. A my chceme, aby sme rástli smerom hore. A jedna vec je napríklad príplatky, nočné, obedné a nočné a soboty, nedele. To je pre mnohých ľudí niekedy aj 100 eur a viac. A to sú sumy, ktoré sú pre nich veľmi dôležité, ak sa zmrazia, tí ľudia nedostanú. A my máme najviac nočných smien v rámci Európy. My robíme 15% pravidelne, 7% nepravidelne, pre mňa Európy je 5%. Tým pádom rastie produktivita práce mnohým firmám a ľudia to necítia vo svojich peňaženkách. Takže to sú veci, ktoré potrebujeme, aby vláda rešpektovala, a to nehovorím o tripartite a ďalších veciach, čo vláda spravila, že prakticky dala tam ľudí, ktorí nemajú absolútne žiaden kredit s tým, že by zastupovali také percento ako zastupuje Konfederácie odborových zväzov. Čiže dnes hovoríme o občianskej spoločnosti, ale občianska spoločnosť nefunguje, lebo sa pripravia veci, sa len predložia bez komunikácie, bez nejakých zohľadnených tých, ktoré my máme nároky na to, alebo vidíme to, ako by to mohlo byť v rámci poznania, ktoré máme z našich organizácií, spravia sa a ide sa ďalej. A toto je zlé. Ak chceme budovať silnú občiansku spoločnosť, tak musíme na tom participovať aj my ako odborári, ako zamestnanci. To je základ. Nie kapitál má prednosť. Človek musí mať prednosť a takto by sa mala vláda k tomu postaviť, lebo politika vládnutie je o tom, aby sa zlepšila kvalita života čo najväčšieho počtu ľudí. Nie len určitého percenta. A my chceme, aby ozaj ľudia, ak dobre pracujú a robia, aby sme šli ďalej. Dnes